Stop, máme tu nového hráča. Hráč číslo 002, takzvaný Vikrobot. Čau. No. Tak, ďalšia hra sa volá Dalgona. Hráči dostavte sa na hraciu plochu. OK. Môžem prejsť. Hej. A nepokriedá. Hráči, vyberte si čísla od 1 do 4 a zorajte sa podľa nich. 1, 3, 4. 4 dážnik. 2 trojuholník. 3 štvorček. Môžeme začať? Áno. OK, začíname. Začnite. Hráč číslom 001 byl vyradený. Ja som to dokončil. Hráč číslom 0125 byl postúpil. Hráč číslom 002 postúpil. Natáčaj. Alex. A teraz už nenatáčaj. Hráč číslom 3 postúpil do ďalšej hry. Makarela. No dobré, ďalej. Poďte. Ďalej. Skoč, hoci kde chceš. A teraz stopni. Ideš. Hráč číslem 002 prošel. Hráč číslem 0125 prošel. A teraz prepni. Hej, vyhrali sme! Gratulujem vám, že ste sa dostali do finále. Vyhrali sme. Ste nevyhrali. Je posledná hra, sa nazýva Squid Game. Hra na oliheň. Jeden iba môže vyhrať. A to je jeden z vás. Dostavte sa na hraciu plochu. Hráči, vyberte si obrana alebo útok. Obrana. Tu na. Útok. Tam. Útok musí vytlačiť obranu von zo štvorca. A obrana musí preskákať ten trojuholník na jednej nohe. A keď útok vytlačí obranu von, obrana vypadáva. A keď naopak, tak prehráva útok. Keď sa útok dotkne týchto dvoch čiar, bude automaticky eliminovaný. Môžete začať. 3, 2, 1, štart. Hráč číslom 001 bol vyradený. Ty 001. Ja aj 002, prepáčte.
002, nie 001. Hráč s číslom 1, 2, 5 sa stáva víťazom Squid Game.